Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí. Láska sa marnivo nevypína ani nenadúva. Nie je dotieravá, nie je sebecká, nerozčuluje sa, nezmýšľa zle. Neteší sa z neprávosti, ale raduje sa s pravdou. Všetko vie zniesť, všetko verí, všetko úfa a všetko pretrpí. Láska nikdy neprestane. Jána Katarína, rozhodli ste sa uzavrieť sviatosné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevným spoločenstvom sviatosne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Ja. Beriete si Katarínu za svoju manželku? Áno, beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že jej budete verným manželom a že ju nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Áno, sľubujem. Katarína, beriete si Jána za svojho manžela? Áno, beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že mu budete vernou manželkou a že ho nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Áno, sľubujem. Katarína, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna Ducha Svätého. Nechajte si vziať radosť z toho, že vy ste jedno telo. Totiž to tu je jedna zásadná vec. To je váš život. Za vás nikto život nežije. Ani rodičia, ani priatelia. Tých vidíte na pár minút a tak, ale to je váš život. A keď sa slobodne a úprimne rozhodnete a prežijete ho v radosti, nič krajšie nie je. Toto vám želám na začiatku, aby ste voči sebe boli úprimní. Aby ste naozaj cítili slobodne, že sa máte radi. Nie z donútenia. To má úplne inú príchuť. To sami musíte cítiť. Aby ste vytvorili telo, ktoré bude naozaj navonok jednotné. Vy dvaja ste to nové telo. Pred oltárom nášho Pána Ježia Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak Pán Boh pomáhaj.